Vítajte milé váhy pri dnešnom tarotovom výklade. V dnešnom výklade sa spolu pozrieme na otázku, čo sa k vám blíži a máme tu 5 rôznych tarotových kariet, takže si ich rozoberieme každú jednu osobitne. A ešte predtým, než začnem, by som chcela povedať, že sa samozrejme jedná o kolektívny výklad, o všeobecný výklad, takže si prosím z neho zoberte to, čo s vami rezonuje, čo s vami nerezonuje, nechajte tak. Tak poďme sa teda spolu pozrieť na prvú kartu, čo tu máme. Tak máme tu prvú kartu, ktorá je páža mečov. Páža mečov je veľmi taká zaujímavá karta. Ona znamená to, že niečo ako keby sa sleduje, niečo sa získuje vo vašom živote. Ono to môže byť, že v tomto najbližšom období, ktoré teda budete mať, príde nejaká informácia. Môžu prísť nejaké nové informácie, môžu prísť, keď sa na tú kartu pozerám, aj nejaké pozorovanie, nejaké tiché sledovanie. Môže to samozrejme aj byť, že si vás niekto všíma. Môže to byť, že si vás niekto všíma v realite, môže to byť niekto, že si vás všíma na internete, online, môže to byť niekto v práci si vás všíma, ono to môže aj znamenať, že si vás všíma možno, že niekto z vášho okolia, alebo aj samozrejme to môže byť, že momentálne ste v takom období, kedy sledujete tie situácie bez nejakej priamej akcie, alebo nie, že priamej akcie, ale tak ako keby ich iba sledujete, nechcete sa nejako momentálne do veci zapájať, môže to byť aj samozrejme, že získujete momentálne nejakú pravdu, alebo nejaké teda tie informácie skôr tak nepriamo než úplne otvorené. Iba tak sledujete si tak ako keby v úzadí, v pozadí, takže môže sa samozrejme toto najbližšie obdobie stať, že si niekto pozrie vaše profily, koho ste dlho nevideli, že naozaj takýto nejaký stalker, alebo niekto bude si zisťovať o vašej práci, o tom, čo robíte. Môže to byť, že sa aj vy dozviete niečo úplne i cez nejakú inú osobu, nejaké nové informácie. Môže táto karta samozrejme aj znamenať, že budete ako keby viacej momentálne mentálne analyzovať veci, než konať. Je to naozaj taká karta analyzovania, zisťovania si veci. Takže mám pocit, že naozaj to je taká energia, že pozorujem veci, zbieram tie informácie, zisťujem si, ale ešte nekonám. Zakiaľ iba tak zisťujete. Moje milé váhy. Poďme sa pozrieť na ďalšiu kartu, čo tu máme. Tak máme 9 palíc. Toto je taká karta opatrnosti, hranice. Ono to vlastne naozaj, ako aj vidíme na tej karte, ono to ako keby hovorí o tom, že teda kolektív vás, milé váhy, niektorí z vás ste veľmi unavení, ako keby vyčerpaný, ale ešte stále držíte, ešte sa stále toho držíte, ešte to nevzdávate, nepúšťate to preč. Takže naozaj mám pocit, že niektorí z vás, vy sa nechcete ako keby znovu sklamať. Ono to môže aj táto karta znamenať to, že si dávate zase pozor, komu veríte. Kvôli tomu to možno, že ako keby aj analyzujete, alebo to môže aj byť, že vy si nastavujete nejaké hranice a ako keby neodpovedáte možno, že ešte úplne hneď každému, že naozaj sledujete, nastavujete si tie hranice, nedávate tú vašu energiu každému, alebo samozrejme to môže byť aj taká rada, že nedávate energiu každému, dávajte si naozaj pozor a mali by si viacej testovať tie situácie, než sa otvorí hneď niekomu. Takže naozaj zbierajte informácie, testujte situácie, lebo toto je taká energia, by som povedala, obrany, že naozaj už ste si prešli dosť vo vašom živote a teraz ako keby si dávate pozor na tie veci. Kvôli tomu možno, že aj tieto dve karty prichádzajú spolu, že dávate si naozaj pozor, zistujete si najprv, než ako niekomu hneď veriť alebo hneď do niečoho skočiť. Poďme sa pozrieť na ďalšiu kartu. Tak 10 mincí, toto je nádherná karta. Ona znamená stabilitu. To znamená niečo dlhodobé. Možno to znamená aj peniaze. Táto karta naozaj značí možno takú veľmi, by som to povedala, až konkrétnu situáciu, že naozaj príde veľmi konkrétna stabilná energia. To nebude nejaký pocit, to nebude niečo, čo budete iba vy nejako vnútri prežívať. To naozaj príde finančné zlepšenie, a finančne sa vám zlepší, príde nejaké stabilnejšie prostredie pre váš život, príde nejaká ako keby dlhodobejšia istota vo vašom živote a samozrejme táto karta, ona môže aj znamenať to, že sa to momentálne vo vašom živote ako keby prejaví, že budete mať lepší príjem, možno, že ak ste podnikateľ, príde nový klient, v práci sa vám zlepší, budete mať viacej istoty v rodine, budete mať viacej istoty v bývaní, ak riešite tému momentálne aj bývanie, lebo táto karta aj znamená domov, znamená bývanie, alebo taký ten pocit, že že konečne to už ako keby zapadá v tom živote do seba. Ono v podstate niečo sa ako keby začína tak usádzať na dlhšie obdobie, by som povedala, lebo naozaj tie mince, oni symbolizujú nejaké dlhodobé obdobie. Poďme sa pozrieť teda na ďalšiu kartu, čo tu máme. Tak máme tu kartu pustovníka. To je veľmi pekná karta. Ona znamená, nie že pekná, ale takto by som to povedala, že ona znamená nejaký
nejakú potrebu stiahnuť sa do seba, ako keby vnútorne pracovať na sebe. Lebo napriek tej stabilite mám pocit, že vy sa trocha uzavriete do seba, možno, že najbližšiu dobu budete mať potrebu tak menej socializácie, môže to byť samozrejme, že máte potrebu byť viacej času o samote, môže to aj samozrejme znamenať, že budete mať potrebu pochopiť nejaké tie veci do hĺbky, ktoré sme teda možno získovali, budete mať potrebu ich pochopiť do hĺbky, zamyslieť sa nad tým, môže to byť, že budete odmietať aj nejaké zbytočné stretnutie s ľuďmi. Môže to byť, že budete viacej momentálne premýšľať, než konať. Môže to byť aj samozrejme, že budete hľadať nejaký vlastný smer, lebo toto nie je nejaká izolácia, že teraz sa izolujete kvôli nejakému smútku, že by ste boli smutní, že niečo vám ako keby nevyšlo, no to bude naozaj skôr takéto vedomé, že vy sami si potrebujete veci ujasniť a kvôli tomu nechcete dávať ľuďom celkovo tú vašu energiu, keď nemusíte, lebo naozaj potrebujete si aj vy tie veci určiť. Otočených osamínci, no toto je veľmi zaujímavé, lebo stratíte ako keby motiváciu v niečom, na čom dlhodobo pracujete, takže určite pozor na to. A samozrejme karty, keď ich vykladám, tak ich hovorím ako také varovanie, že dávajte si na to pozor. A ak vám vidia možno, že je niekedy v tarote nejaká negatívna karta, ono to neznamená, že sa to stane, ono to znamená, že buďte si toho vedomí, že sa to môže stať, ale vy máte stále ten osud vo svojich rukách, vy to môžete zmeniť. Takže preto si rozoberieme aj túto kartu. Ono to znamená naozaj, že niečo, čo ste ako keby dlhšie robili, vám prestáva dávať zmysel. Môže to byť, že napríklad vás už nebaví práca, ktorá vás kedysi bavila, možno, že robíte na nejakom projekte, ktorý ako keby stagnuje, nikam sa to nepohybuje. Môže to byť aj samozrejme nejaká rutina, ktorú máte, ktorá vás ako keby aj vyčerpáva. Takže dávajte si na to pozor, že naozaj mám pocit, že niektorí z vás robíte veci iba skôr zo zvyku, nie z toho, že by ste o to mali záujem. Môže to byť aj, že v najbližšej dobe vám naozaj klesne tá motivácia, pozor na to. A ešte si dávajte aj pozor na to, aby si neodkladali nejaké veci, možno, že to vyvolá nejaký problém, takže pozor na to, aby ste veci neodkladali. A naozaj nie všetko, možno, že do čoho ste investovali čas, má pokračovať, takže zamyslite sa možno, že aj nad tým. Hľadajte tie odpovede vo vašom vnútri, čo má zmysel, čo už ten zmysel pre vás nemá. Tak poďme sa aj to nejakým spôsobom celé zhrnúť. Takže máme tú pážu mečov, niekto niečo sleduje alebo ziskuje, alebo vy niečo sledujete, niečo momentálne ziskujete, ste v takom období, ste veľmi opatrní, chránite sa, príde ale naozaj nádherná stabilita v realite, ktorá bude zakotvená, ale mám pocit, že sa zároveň ako keby aj veci trocha uzatvoríte a stratíte v niečom starom motiváciu, už vám to ako keby nebude dávať zmysel. Mám pocit, že naozaj tá stabilita ona príde, ale nie tam, kde ju budete ako keby nútiť rásť, že naozaj tá stabilita príde tam, kde to je potrebné. Takže naozaj mám pocit, že to nie je nejaké obdobie skôr o začiatkoch ničoho nového. Skôr mám pocit, že momentálne obdobie by ste sa mali sústrediť na to nájsť ako keby to, čo robíte, či to má hodnotu, či je to niečo, čo vám dáva energiu, alebo či to je niečo, čo vám tú energiu berie. Takže asi tak, moje milé váhy. Mám teda pocit, že to bolo všetko, čo vám tarotové karty chceli odkázať dnes, tak ďakujem vám veľmi pekne, že ste tento výklad vypočuli do konca. Prajem vám všetko dobré, aby sa vám darilo. Ako vždy na konci hovorím, ak by ste mali záujem o osobný výklad, môžete si ho zarezervovať cez terezatarot.sk. Ak by ste chceli vidieť viacero takýchto výkladov, určite mi zanechajte odber na mojom kanáli, lebo snažím sa vydať každý deň nové videá, tak mi vám nič neušlo. A posledná informácia, s ktorou som naozaj veľmi otrávna, ale vznikajú falošné profily, ktoré sa za mňa vydávajú. Nikdy v živote vám nebudem písať prvá, nikdy vám prvá nebudem ponúkať žiadne služby, nikdy vám nebudem nič komentovať ani podobne. Jediný možný spôsob, ako si služby zarezervovať, je cez moju web stránku terezatarot.sk. Prosím, nenechajte sa nachytať, je to podvod, naozaj sú to podvodníci. Nikam neposielajte prosím vaše peniaze. Naozaj snažia sa vás iba oklamať. Takže ďakujem vám veľmi pekne, že ste tento výklad vypočuli dokonca. Prajem vám všetko dobré, aby sa vám darilo a dovidenia.